A ty už kameruješ alebo čo? Už dávno. Zober stoličko, prosím. Maria, začni. Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living. With you, I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. Living now. This is living now. You lead the way, got your eye beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. Diecézna animátorská škola je dvojročný projekt pre formáciu mladého človeka. Počas tých 2 rokov sa mladí ľudia stretávajú každý mesiac na jednom víkende, kde sú zadelení do skupiniek a zažívajú formáciu vo viere a formáciu v získavaní zručnostiach, ako viesť skupinku, ako viesť spoločenstvo. Ako ti Daška zmenila život? Maria. No. Daška mi úplne zmenila život, priblížila k Bohu a to najlepšie, dala mi priateľku. Daška je v mojom živote takým veľkým božím prekvapením. A pochopila som, že som úžasná Božia dcéra. Ale mne konkrétne zmenila život úplne od základov. Začal som mať s Bohom osobný vzťah. Tak ako som tedy na Dašku vôbec nechcela ísť, tak teraz vôbec nechcem odísť. Nie, to je cieľová otázka. Spoločenstvo. Domov. A veď mi veľa priateľov. Teta kuchárka. No, prijatie. Miesto naplnené radosťou. Veľa požehnaných ľudí. Jednota. Radosť. A bažec. Daška mi jednoznačne zmenila život. Z mojej izby je najkrajší pohľad na dom prijatia a na centrum. Tu kabel, tu kabel, tu kabel. Tu Daškar, tu Daškar, tu Daškar.